Pred 25 rokmi svätý Ján Pavol II ustanovil prvú nedeľu po Veľkej noci za nedeľu Božieho milosrdenstva. Už to nie je iba ľubovoľný sviatok, ktorý sa môže, ale nemusí sláviť. V každej bazilike na svete, v každej katedrále, farnosti či najmenšej kaplnke nás cirkev zaväzuje, aby sme v tento deň Božie milosrdenstvo oslavovali osobitným spôsobom. Ježiš povedal svätej Faustíne: preto prvá nedeľa po Veľkej noci má byť sviatkom milosrdenstva. Kňazi majú v tento deň hovoriť dušiam o mojom veľkom a nepochopiteľnom milosrdenstve. Toto je úloha pre vás, drahí kňazi. Ježiš žiada, aby ste počas homílie v ten deň hovorili o Božom milosrdenstve a sľubuje, že zatvrdliví hriešnici sa budú kajať po vašich slovách, pretože Ježiš vám dá moc a pomáže vaše slová tak, že sa pohnú srdcia tých, ku ktorým budete hovoriť. Ježiš s vami počíta.